My sme pripravili pre Olinku exkluzívnu masáž s horúcimi lávovými kameňmi. Typ masáže je na Slovensku pomerne ešte nový typ masáže, ale je to veľmi príjemná tepelná procedúra a vo svete je známa ako starobilná liečebná metóda. Je to vlastne využitá tepelná energia znútra Zeme, cez tie horúce lávové kamene, ktoré naukladáme na zákazničku, na meridiány, akupresúrne body a reflexné body tela. Táto masáž oživí energiu v tele, tzv. Chi, a uvoľní myseľ. V tejto masáži budeme používať špeciálne kamene zo sopečných kríh sopky Etna. Sú to špeciálne upravené, mechanicky upravené lávové kamene. Naša sada obsahuje takýchto 8 veľkých kameňov, ktoré používame na masáž chrbta, prípadne na prikladanie problémových partií. Potom 20 kusov stredných kameňov, ktoré používame na masáž celého tela. Ďalej 8 takýchto maličkých kamienkov, ktoré používame na medziprstové články dolných končatín a na masáž tváre. A naša sada obsahuje špeciálne vyformované 2 kusy takýchto valcov, s ktorými výborne sa dá rozmasírovať sedací sval, trapézy a prípadné myogelózy na chrbte. Kamene sú naukladané do špeciálneho hrnca, je to vlastne ohrievač tých kameňov do fyziologického roztoku. A ja som tam ešte nakvapkala prírodný eterický olej 100% esenciálny, ktorá je kompozícia 5 citrusových plodov: pomaranč, grép, limet, citrón a mandarín. Postupne sa vyvinulo niekoľko techník. Ja budem aplikovať pri Olinke tzv. Magic Hot Stones, to je masáž s lávovými kameňmi, magická sila. Kamene som zohriala na 45 stupňov Celzia a bude to kombinovaná masáž s rukami aj s lávovými kameňmi a po prípade, keď budem vidieť nejaké stuhnuté svaly alebo myogelózy, tak budeme prikladať kamene na problémové partie. Účinky pri masážach s lávovými kameňmi sú podobné ako pri ostatných druhoch masážach. Eliminujú bolesť vo svaloch, podporujú krvný a lymfatický systém, pomáhajú pri detoxikácii organizmu a zákazníčka cíti príjemný pocit tepla, má úplne zrelaxované a uvoľnené svaly.
Aj pri tejto masáži sú kontraindikované prípady, ako aj pri ostatných masážach. Je to vysoký krvný tlak, krčové žily, akútne zápalové infektné ochorenia, onkologické ochorenia a otvorené rany na tele. Naša klientka Olinka sa liečí na vysoký krvný tlak a má aj krčové žily na dolných končatinách, takže budeme jej robiť len čiastočnú masáž s ľavovými kameňmi. Takže čo poviete? Musím sa vám, priatelia, priznať, že ja som tak trochu pani Olige závidela. Ako ste sa cítili, Olinka, včera? Veľmi dobre, bolo to príjemne a doprajem to aj iným, aby si to vyskúšali.